Brána 18. Oprava. Celý môj život je procesom neustále sa rozširujúcej dokonalosti. Tam, kde práve som, je súhrn všetkých mojich skúseností a keď sa učím a rastiem, rastú aj moje chápanie a povedomie. Práve teraz som dokonalý. Moje tzv. Chyby sú katalizátorom pre môj rast a ja sa teším z toho, že môžem opravovať vzory a prinášať čoraz viac zosúladenia s mojou božskosťou do môjho života. Každý deň mi ponúka príležitosti na rast a rozvoj a ja som za to vďačný. Zadania. 1. Keď sa pozriete na svoj život, aké vzorce úspechu si uvedomujete? Čo môžete urobiť, aby sa tieto vzorce opakovali? 2. Keď sa pozriete na svoj život, aké sebadeštrukčné vzorce si uvedomujete? Čo môžete urobiť, aby ste tieto vzorce zmenili? 3. Na čom potrebujete pracovať pri uspokojovaní sa? Na odsúdení? Na odpustení? 4. Čo musíte vo svojom tvorivom procese upraviť, aby ste dosiahli lepšie zosúladenie prejavu?